Dneska sme tu spolu so mnou. Za chvíľu príde Jack Play 71. A pozrite, akú tu máme. Aký výhľad. Krásny, že? Tu bude za chvíľu svadba. To môžete vidieť. Už správu, za chvíľu vychádzajú naše merče. No, bomba? Že? No. No vidíte. No, ľudia, pozrite, už tu je aj Jack Play 71. Čaute ľudia. No. Takže ideme k veci. Teraz, keď môžeme natočiť video s futbalistami, napríklad s Messim, nás pozval, máme takú špeciálnu od neho kartičku, že nás pustí s ním trénovať. Podpisy tam môžete si dať a proste si môžeme s tým zahrať. Potom ďalej je Ronaldo a potom je Lamine Yamal. A vy ľudia, dajte odber, ak preferujete futbal. Ak preferujete iný šport, dajte like. Presne tak. Čauko. Čaute ľudia, vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.